tomto videu si ukážeme, ako graficky zobrazovať lineárne rovnice a nerovnice, teda témou je grafické riešenia lineárnych rovníc a nerovníc. Povieme si teda, aký je rozdiel v grafickom zobrazení jednotlivých typov rovníc a nerovníc. Napríklad rovnice 3x plus y rovná sa 2. Alebo 3x plus y je väčšie ako 2. Podobne, avšak s istými odlišnosťami si zobrazíme aj nerovnicu 3x plus y je väčšie alebo rovné 2. 3x plus y je menšie ako 2 a nakoniec posledná možnosť 3x plus y je menšie na najvyššie rovné 2. Poďme teda na to. Začneme rovnicou. 3x plus y rovná sa 2. Ako zobraziť túto rovnicu? Predtým, než začneme kresliť, je dobré si ju upraviť do tvaru tak, že prehodíme na druhú stranu minus 3x a dostaneme predpis y rovná sa minus 3x plus 2. Takúto rovnicu, takýto predpis lineárnej funkcie zobrazujeme na začiatku tak, že si cez tabuľku vypočítame nejaké body a potom ich spojíme. Kto vie pracovať dobre už so smernicou a priesečníkom, môže si tento postup urýchliť. Ukážeme si to teda tu cez tabuľku. Takže za x si zvolíme napríklad hodnoty 0, 1 a 2 a y si postupne dopočítame. Takže ak zvolíme za x 0, dosadíme do rovnice, ide nám 2 a máme teda bod 0, 2. Podobne dosadíme jednotku, vypočítame y minus 1, máme bod 1 minus 1. Dosadíme dvojku a vyjde nám bod minus 4. Toto je príklad 2 minus 4. Toto je príklad troch bodov, ktoré ležia na priamke, teda vyhovujú rovnici 3x plus y sa rovná 2. Všetko tieto 3 body tvoria priamku, samozrejme, že týchto bodov je ďaleko viac. Poďme si to teda zobraziť. Bod 0, 2, bod 1 minus 1 a bod 2 minus 4. Keď ich spojíme, tvoria priamku. Grafickým zobrazením rovnice 3x plus y sa rovná 2 je teda priamka. Takáto priamka, ktorú máme pred sebou zobrazenú. Poďme si teraz ukázať, ako zobraziť nerovnicu 3x plus y je väčšie ako 2. Aj v tomto prípade je lepšie si to upraviť do tvaru, aby sme na ľavej strane mali y, teda y je viac ako minus 3x plus 2. V predchádzajúcej časti sme si ukázali, že táto priamka je grafickým vyjadrením rovnice, teda ak by sme namiesto väčší mali rovná sa. Kde sú teda body, ktoré majú y-novú súradnicu väčšiu ako minus 3x plus 2? Vieme, že rovnú majú priamo na priamke, väčšiu budú niekde inde. Poďme teda vyskúšať. Ak si za x dosadím napríklad 0, dostanem, že y je viac ako 2. Vyhovujú teda tomuto vzťahu body ako napríklad 0 a 3. X-ová je 0, y-nová je viac ako 2. Alebo 0,4. Znova x-ová je 0, y-nová je viac ako 2. Alebo bod 0,6. Môžeme vyskúšať za x dosadiť inú hodnotu. Napríklad jednotku. Ide nám, že y je viac ako minus 1. Vyhovujú napríklad body 1, 2, 1, 5 a tak ďalej. Vidíme teda, že vychádzajú nám alebo vyhovujú nerovnici tie body, ktoré sú nad priamkou. Sú na jednej strane tej priamky. Všetky tieto body budú tvoriť polrovinu. Keďže y je väčšie ako minus 3x plus 2, budeme vyfarbovať polrovinu, ktorá je nad priamkou. Ona nebude rovno nad, alebo nie nejako šikmo, ale bude nad priamkou. Ešte však pozor, jednu vec.
na jednu vec musíme upozorniť. Máme zadané, že y je väčšie, ostro väčšie, teda nemôže sa rovnať, ale je ostro väčšie ako minus 3x plus 2. V takom prípade vyznačíme tú hraničnú priamku takouto čiarkovanou čiarou a tým naznačíme, že hraničná priamka nepatrí do riešenia. A čo s veľmi podobnou nerovnicou 3x plus y väčšie na najvyš rovné ako 2? Keď si to opätovne vyjadríme v tvare y je väčšie na najvyš rovné, takže teda y máme na ľavej strane samé. A znázorníme si opätovne, vieme, už môžeme vychádzať z toho, čo sme si doteraz povedali, že hranicou bude priamka 3x plus y je rovné 2. Keďže tam máme v rovnici väčší na najvyš rovný, opätovne budeme vyfarbovať časť, ktorá je nahor od priamky. A keďže tam je rovný, berieme aj tú hranicu a to vyjadríme tým, že vyznačíme tú hranicu plnou čiarou. Dajme si ďalšiu nerovnicu. Tentokrát dáme 3x plus y je menej ako 2. Teda y je menej ako minus 3x plus 2. Hranica je jasná, tá je stále rovnaká. Ale keďže tentokrát máme znamienko menší, ostro menší, budeme vyfarbovať časť. Zoberieme polrovinu pod priamkou a máme ostro menší, teda nepripúšťame rovnosť, nezabudneme hranicu vyznačiť čiarkovaním. A na záver máme nerovnicu 3x plus y je menšie na najvyš rovný 2, teda y je menšie na najvyš rovné minus 3x plus 2. Znázorníme hranicu, ktorá je rovnaká, priamku, hraničnú priamku, menší na najvyš rovný, menší, teda polrovina pod priamkou a na najvyš rovný, takže vyznačíme hranicu plnou čiarou. Takže sme si povedali vlastne všetky typy rovnica a nerovnica, aj s znázornením.